veriť v Ježiša alebo neveriť. Lebo Ježiš má pre teba viac. Lebo je dokonané a on stal z mŕtvych a on žije. My máme byť tá generácia, ktorá bude spúšťať lavínu. A to, od koho to začne, si ty. Chcete používať zbrane lásky? Tak ste na tom správnom mieste, pretože tu postáva armáda kráľa. Ľudia, ktorí majú v sebe všetko potrebné na to, aby Boh skrze nás zmenil atmosféru, kdekoľvek prídeme. Uvidíte, že váš život naberie naozaj novú dimenziu, nový level s ním, lebo on nás pozýva do nových vecí. Ak by som chcel dnes hľadať ľudí odhodlaných, si to ty. Si úžasný Boží ľud. Boh chce dať viac, no otázka je, či ty chceš viac. Či ty túžiš viac. A to je presne to, že nám ide o viac, že ide o jeho kráľovstvo, aby sme pozvaní, aby sme do toho vstúpili. Zrazu si zastal a začal uprostred všetkého hľadať zmysel. Videl si mnoho ľudí, no nie všetci mali to. To bolo jedinečné a neprehľadnuteľné. Konkrétne a zároveň neuchopiteľné. Ľudia, ktorí mali to, ťa očarili. Vedeli snívať, milovať a niesli povzbudenie. Možno si si myslel, že to je ukryté vo svetlách reflektorov, v úspešnej kariére alebo luxuse. Nie, to nie je ono. Nie je to ani v laserovej show, vo videoprodukcii či žiariacom javiskovom pozadí. Nie sú to dokonca ani mozaikové okná, barokoví anjeli ani mramorové podlahy. Nenájdeš to ani uprostred naoko šťastných fotiek, ktoré pridávaš na sociálne siete. To nie je o značke, vzhľade ani vplyve. Zažil si to niekedy? Ak áno, tak vieš, o čom hovorím. Ak nie, musíš to zažiť. Je to vždy silné a mení to životy. Nie všetci to majú, no všetci to chcú. Keď to máš, tvoje nadšenie zo života a nákazlivá radosť sa nedajú ničím zakryť. Snívaš vo veľkom, miluješ naplno. To ti dáva slobodu v úcte a poslušnosti voči druhým. Si ochotný strácať svoje pohodlie a pomáhať iným, len aby si ukázal, že to je skutočné. To sa v tvojich očiach odráža ako záblesk nekonečnej hĺbky. Žije život, ktorý má zmysel. Lebo to máš. Pre mnohých je to diskutabilné, hoci to zmenilo a mení milióny životov. Mnohí by to chceli mať, no cesta k tomu je len jedna. Žiariace tváre ľudí, ktorí to majú, sú dôkazom toho, že to musí byť niečo viac ako len pozitívny prístup k životu. Že to je to, na čom skutočne záleží. Možno sa chceš opýtať, tak čo je to? No správna otázka znie, kto je to? Priatelia, vitajte na ďalšom modlitevnom streame s názvom Pod ochranou najvyššieho, ktorý má aj v tejto druhej vlne a v druhej sezóne pod názov Mocnejšie pán.
Veľmi sa tešíme, že sa pripojili, či už cez Facebook alebo YouTube, či už nasledujete naživo alebo zo záznamu. Chcem veľmi pekne pozvať, aby ste možno pozvali aj svojich priateľov, čo vaše domácnosti, s ktorými ste teraz doma, aby sme sa spolu mohli modliť a naozaj zažívať taký požehnaný čas spolu. Veríme tomu, že naozaj mocnejší je Pán na všetky okolnosti v našom živote a veríme tomu, že chce zasahovať a konať aj tento večer a tento čas. Znova máme pre vás súťaž, pre všetkých z vás, ktorí budete teraz naživo zdieľať tento livestream, tak jedného z vás vyžrebujeme na konci a získa predplatné na poruka Godzone Academy, či už pre seba alebo pre svojich blízkych. Na konci ho vyžrebujeme, takže zdieľajte, či už ste na YouTube alebo na Facebooku. A možno nejaké také krátke povzbudenie do modlitby, ktorá je pred nami. A ja verím tomu, že všetci sme tu veriaci, alebo väčšina z nás, ktorí to sledujú, a veríme tomu, že Boh môže konať zázraky, že Boh je ten, ktorý zasahuje do našich životov. A chcem všetkých nás pozvať, aby sme vstúpili do tejto viery s týmto, že Boh je ten, ktorý chce konať a môže konať, aby sme očakávali jeho konanie tento večer. A aby sme čakali, že zasiahne nielen do našich okolností, ale do našich srdc. Lebo Boh robí veľké zázraky v našich životoch, ale viete, ten najväčší zázrak je to, keď sa človek obráti. A nemusí to byť iba obrátenie k Bohu prvýkrát, že som bol neveriaci a zrazu som veriaci, ale to obrátenie potrebujeme konať pravidelne, aby sme každý deň sa obracali k Bohu, aby sme každý deň nechali ho premeniať naše srdce a naše zmýšľanie. Preto vás chcem veľmi srdečne pozvať, aby sme tak spolu vstúpili do viery toho, že Boh chce konať dnešný večer v našich srdciach, v našich životoch. A že chce možno aj meniť postoje, ktoré sú možno zahrknuté, možno ktoré sú ťažké, možno veci, ktoré nás boja, ktorých sa bojíme alebo ktoré nás bolia. Aby sme tak vo viere vstúpili do vecí, ktoré túžime, aby sa zmenili. Či už naše okolnosti a možno veľakrát postoj k veciam, ktoré nás trápia. Tak nás pozývam, poďme sa spolu modliť tam, kde sme a nechajme Ducha Svätého, aby konal v našich srdciach, v našich životoch. Amen, Pane. Sláva Ti, Ježiš. Poďme spolu chváliť kráľa. Prachu nás dvíha do Tvojej slávy z temnoty dní. Bremená lámeš, trápení síl dáš, uzdravuj nás. Putá si zlámal, oči otváraš, armáda kráľa dnes začína rásť. Smrť viac nemá moc, víťazstvo nám dá náš živý kráľ. Tebe môj Boh, dvíham svoj hlas, Tebe môj Boh, vzdávam chválu, Tebe môj Boh, dvíham svoj hlas, spievam aleluja. Tebe môj Boh, dvíham svoj hlas, Tebe môj Boh, vzdávam chválu, Tebe môj Boh, dvíham svoj hlas, spievam aleluja. Aleluja, spievam aleluja. Chválou si svätý.
môj Boh, dvíjam svoj hlas. Tebe, môj Boh, vzdávam chválu. Tebe, môj Boh, dvíjam svoj hlas. Spievam aleluja. Tebe, môj Boh, dvíjam svoj hlas. Tebe, môj Boh, vzdávam chválu. Tebe, môj Boh, dvíjam svoj hlas. Spievam aleluja. Aleluja. Spievam aleluja. Aleluja. Chválo znie. Chválo znie. Si svätý. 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 Tvoje meno znie. Svätý. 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 Hodem všetkých chvál. Chválo znie. Svätý. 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 Chválo znie. Si svätý. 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 Chválo znie. Svätý. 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 Tvoje meno znie. Si svätý. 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 Spievam aleluja. Tebe, môj Boh, vzdávam svoj hlas. Tebe, môj Boh, vzdávam chválu. Tebe, môj Boh, vzdávam svoj hlas. Spievam aleluja. Tebe, môj Boh, vzdávam svoj hlas. Tebe, môj Boh, vzdávam chválu. Tebe, môj Boh, vzdávam svoj hlas. Spievam aleluja. Tebe, môj Boh, vzdávam svoj hlas. Tebe, môj Boh, vzdávam chválu. Tebe, môj Boh, vzdávam svoj hlas. Spievam aleluja. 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 Tebe, môj Boh. Tebe, môj Boh, vzdávam svoj hlas. Tebe, môj Boh, vzdávam chválu. Tebe, môj Boh, dvíjam svoj hlas, spievam aleluja. Tebe, môj Boh, dvíjam svoj hlas, Tebe, môj Boh, vzdávam chválu. Tebe, môj Boh, dvíjam svoj hlas, spievam aleluja. Len Tebe, kráľ, patrí môj hlas, má chvála. Každý dých, nádych aj výdych patrí Tebe, Ježiš. Tebe, Otec, ktorý si ho nám vdýchol. Ty si hoden, hoden. Chceme čakať na Teba dnes. Viera hýbe vrch, tak neustúpia. Vyhľadať sme Ťa prišli. Čakáme na Teba. Na Teba. Čakáme na Teba. A keď stvorenia si Pán, srdce mi poznáš, autorom si spás, od vekov rád ma máš. Čakám Teba, kráľ, dlane má dvihnuté do chvál. Teba ctím, Tebe len spievam halleluja.
Tebe svoj zrak upravo.
Lebo viem,
že ty sám si mojou silou. Lebo viem, že ty sám si mojou silou. Lebo viem, že ty sám si mojou silou. Si mojou silou. Lebo viem, že ty sám si mojou silou. Mojou silou, si mojou silou. Nebojím sa byť slabý pred tebou. Nebojím sa, nebojím byť slabý pred tebou. Nebojím sa byť slabý pred tebou. O srdcom úprimným a odhaleným. Oh, nebojím sa byť slabý pred tebou, ale ty si mojou silou, lebo viem, že ty sám si mojou silou, lebo viem ako Dávid, že ty sám si mojou silou, si najlepšie, čo mám, lebo viem, že ty sám si mojou silou, mojou silou, lebo viem, že ty sám. Svetlom v tmách. Pred tebou nie je nič ukryté, si pravdou práv. Obetu si nepraješ, obeda ti nie je drahá. Duch skrúšený je to, po čom túžiš ty sám. Obetu si nepraješ, tá ti nie je príjemná. Duch skrúšený, po čo prahneš ty sám. Obetu si nepraješ, obetu si nepraješ, tá ti nie je príjemná. Ale duch skrúšený je to, čo po čom prahneš ty sám. Nebojím sa
slávy pred tebou. Nebojím sa byť slávy pred tebou. Nebojím sa byť slávy pred tebou. Nebojím sa byť slávy pred tebou. Lebo viem, viem, lebo viem, že ty sám si mojou silou. Lebo viem, že ty sám si mojou silou. Lebo viem, že ty sám si mojou silou. Veľmi túžim potom, aby sme prichádzali pred Pána pánov, pred nášho Otca v úprimnosti, v nahote srdca, priznávajúci si svoju slabosť. Modlím sa, Pane, nech nejako spievame túto piesň, nech padajú múry náboženstva, múry nejakej falošnej sily, nejakej falošnej skúsenosti s kresťanstvom alebo s tebou, Pane. Nech prichádzame zase na novo, nech na novo spoznávame tvoje srdce, nech na novo hľadáme tvoju tvár, nech prichádzame s duchom skrušeným. Nebojím sa byť slabý tebou. Byť slabý pred tebou. Lebo viem, lebo viem, že ty sám si mojou silou. Lebo viem, že ty sám si mojou silou. Mocnejší je Pán na veky vekov. On vládu má, vládne nádejou. Vzýva ťa moja viera, moje suché kosti. Nechám sa obmývať prílivom milosti. Mocnejší je Pán na veky vekov. On vládu má, vládne nádejou. Vzýva ťa moja viera, moje suché kosti. Nechám sa obmývať prílivom milosti. Mocnejší je Pán na veky vekov. On vládu má, vládne nádejou. Vzýva ťa moja viera, moje suché kosti. Nechám sa obmývať prílivom milosti. Mocnejší je Pán na veky vekov. On vládu má, vládne nádejou. Vzýva ťa moja viera, moje suché kosti. Nechám sa obmývať prílivom milosti.
najsilnejší je Pán, na veky vekov On vládu má, vládne nádejou, živá ťa moja viera, moje suché kosti, nechám sa obmývať prílivom milosti. Prílivom milosti na každý deň, nádejou si ty, do nových dní, v tebe všetko mám, čo hľadám, všetko mám, čo hľadám, ve ty Boha kráľ, ja zažívam tvoju lásku, moc a slávu v každý čas. Nádejou si ty, do nových dní, v tebe všetko mám, čo hľadám, všetko mám, čo hľadám, svätý Boha chrám. Ja zažívam tvoju lásku, moc a slávu každý čas. Všetko mám, čo hľadám. No, svätý, svätý, svätý Boha kráľ. Ja zažívam tvoju lásku, moc a slávu. Oh, hey, hey. Mocnejší je Pán na veky. Nechám sa obmývať prílivom milosti. Aj dnes dávaš viac, než snívať vie. Nechaj sa obmývať prílivom milosti. Sláva ti, Pane, že ty máš milosť na každý deň. Ty chceš svoju lásku vylievať každý jeden deň na svoje deti. Ja ťa chválim, že aj toto je ten deň, kedy nám túžiš prejaviť svoju priazeň, že nám túžiš prejaviť svoju náklonnosť, to, aký sme drahí tvojim očiam. Že aj toto je deň, kedy nám chceš ukázať, že si pri nás, že sa staráš, že si Boh, ktorý nás drží vo svojom náručí. Aj v momentoch, keď to môže vyzerať opačne, keď to necítime, zjavuj nám, Pane, kým sme pre Teba. Zjavuj nám, že nie sme mimo, že sme z Tvojho náručia nevypadli.
že nikto nikdy nie je dostatočne stratený tak, aby si ho nenašiel. Ty si mocnejší. Mocnejší ako akýkoľvek hriech, ako akákoľvek naša slabosť, ako akýkoľvek útlak, čo zažívame. Možno potrebuješ počuť, že Otec je mocnejší ako okolnosti ohľadom tvojej práce. Možno si vplyvom tejto ťažkej situácie strátila a nevieš, kam ísť. Možno potrebuješ spievať dnes, že Pán je mocnejší. Že On to drží v rukách, že On sa na teba nevykašľal. Poďme ešte ten nápev raz spolu spievať. Vyznávať to nad čímkoľvek, čo si predstavíš vo svojej mysli, s čím bojuješ, alebo čo na teba dolieha. Poď nad tým prehlasovať, že mocnejší je Pán. Mocnejší je Pán na veky vekov. On vládu má, vládne nádejou. Zýva ťa moja viera, moje suché kosti. Nechám sa obmývať prílivom milosti. Mocnejší je Pán na veky vekov. On vládu má, vládne nádejou. Zýva ťa moja viera, moje suché kosti. Nechám sa obmývať prílivom milosti. Mocnejší je Pán na veky vekov. On vládu má, vládne nádejou. Zýva ťa moja viera, moje suché kosti. Nechám sa obmývať prílivom milosti. Mocnejší je Pán na veky vekov. On vládu má, vládne nádejou. Zýva ťa moja viera, moje suché kosti. Nechám sa a tá nás nesie stále a že nás trošku tak vyniesie teraz to slova, ktoré nám chceš povedať a aj by sme stále cítili, že nás nesieš svojou milosťou všetkých. Amen. Dobre, takže pekne vás pozdravujem opäť z tohto miesta na téme, ktorou je to, na čom záleží. Myslím, že to, na čom záleží, je vždy to, čo žijeme tu a teraz. A tak by som chcel dnes hovoriť trošku o tejto téme z tej strany toho, čo žijeme tu a teraz. A to je čas, ktorý prišiel, ktorý nás obklopil jedným advent, ktorý dnes začal svojím spôsobom. A takým hlavným slovom toho adventu a to, na čom záleží, by som nazval slovom očakávanie. Poďme spolu premýšľať a rozmýšľať a hovoriť o očakávaní.
Možno, že tak na taký úvod ešte by som rád chcel povedať, že čo vás tak napadá, keď poviem slovo očakávanie. Človek má strašne veľa očakávaní a očakávanie, ktoré nosíme v svojom srdci možná, sú rozdelené do takých troch veľkých skupín, že očakávania od tých druhých, možno očakávania od Boha a verím, že aj očakávania od seba samého. Takže chcel by som na úvod tak povedať, že nechceme hovoriť o očakávaniach, ktoré máme od tých druhých a možno vás tak zarmútim, lebo to je také, ktoré vieme hneď identifikovať, hneď sa nám naskočia možno do duše, že to, čo čakám možno od tých, ktorí mám doma, možno od svojej manželky, od svojho manžela, od svojich detí, od svojich rodičov, možno čo čakám od svojho spoločenstva, od tých, ktorí tvoria tú bunku, kde sa modlím, od čo čakám od svojho kňaza, od svojho lídra, čo čakáme od vlády, čo čakáme, neviem ešte, od akých ľudí, tak týmto sa dneska nebudeme zaoberať, to tak akože dáme bokom a verím, že to, čo nám zostane, stojí za to, aby sme k tomu tak vykročili. Takže chcel by som najskôr možno tak trošičku povedať, že určite, že máme svoje očakávania, ktoré smerujeme na Boha. A to sú očakávania, ktoré sú veľmi, veľmi dobré a veľmi, veľmi potrebné. A bol by som rád, keby boli veľmi veľké. A na to, aby som mi to tak vyprovokoval, tie veľké očakávania, tak chcem z tohto miesta možno povedať takú jednu vetu o Bohu, ktorú som to ešte nepovedal a ktorá sa bude zdať na prvý pohľad takým možno aj protirečením. Vidíme, že mocnejší je Pán, aj sme to spievali v tejto poslednej modlitbe, že Pán je naozaj niekto, kto je všemohúci, to verím pevne, ale prichádzame na úm taká veta, ktorú povedal jeden z Božích priateľov, volá sa taký ruský mysliteľ Jevdokimov, a on povedal takúto vetu, ktorú som ešte nikdy takto verejne nepovedal, takže som zvedavý, ako na vás zapôsobí a je taká provokačná veta, že Boh je slabý. Boh je slabý, preto hovorí tento mysliteľ, že má slabosť na človeka. Má slabosť na každého z nás. A teda, hoci je najmocnejší zo všetkých a daná mu je všetká moc, ktorou si len vieme predstaviť, tak on sa akoby tak kvôli človekovi znížil, vyšiel nám v ústrety a prišiel na tento svet, na túto zem a to budeme sláviť na Vianoce. A kým teda to prídu tie Vianoce, tak je dôvodobie očakávania, ale teraz nie je očakávania ani toho, čo nám Boh chce dať, lebo Boh nám chce dať nesmierne veľa, to bude na Vianoce, ale možno tento advent je takým časom očakávania voči sebe samému. Tak o tom chcem hovoriť dnes ako tak hlavnú tému, že čo očakávaš od seba samého. A to tak nejako rozdelíme, alebo dáme tomu niekoľko takých bodov, tak možno prvé, čo by som chcel tak povedať nahlas je, že keď človek si povie, tak aké má mať očakávania sám od seba, možno by sme sa mohli opýtať, že aké má očakávania Boh odo mňa. A tu veľakrát narážam na také zvláštne predstavy človeka, že Boh má na mňa očakávania také, že budú nejaké absolútne, aký je on sám, že budú nejaké velikánske, ktoré prekročujú moje možnosti, očakávania, ktoré mi nedovolujú nikdy zlyhať, nikdy sa pomýliť, nikdy urobiť nejakú chybu. A verím, že to tak nie je. Že Boh v tých očakávaniach voči nám ľuďom, každému z nás, ktorí tu sme, je úplne iný. Je ten, ktorý si uvedomuje to, že sme ľudia, ktorí sme slabí, ľudia, ktorí sme veľakrát ohraničení, veľakrát zraniteľní a preto jeho očakávania voči nám sú veľmi realistické a veľmi také ušité na mieru každého jedného z nás. A možno to poviem v takých dvoch momentoch, dvoch rovinách, že keď Boh stvoril tento svet, vložil do neho jednu takú črtu zaujímavú, na ktorú som si spomenul, keď som dnes sa chystal, že čo tu budem hovoriť a je to taká črta, ktorú povedal kedysi dávno pred 20 rokmi svätý pápež Ján Pavol II na jednom veľkom stretnutí mladých v Ríme. A on povedal, že
svet, v ktorom žijeme, je laboratórium viery. A vysvetlím to, čo tým myslím. Že čo toto znamená v tom svete, v ktorom žijeme? Že určite si viete predstaviť, že čo je to laboratórium v tom zmysle, nie že sa tam robia nejaké pokusy iba, ale v tom, že laboratórium je prostredie, ktoré bolo vytvorené zvlášť na to, aby v tom výskume, v tom živote, ktorý tam sa nejako koná, sa aj prípadné chyby, ktoré sa urobia, dali nejakým spôsobom ľahšie zvládnuť. Že to je pre mňa taký význam laboratória. Že nie je to proste taký len svet, kde urobíš chybu a zrazu to všetko vybuchne a už sa nedá nikdy nejako zvrátiť naspäť alebo vyriešiť naspäť. Že Boh stvoril svet, pretože nás pozná, má na nás očakávania, vie, že nám dal slobodu a že my v tej slobode ideme každý originálnym spôsobom života hľadať to, ako žiť s ním, ako žiť s ľuďmi, ako žiť v tomto svete, tak si myslím, že to tak urobil veľmi múdro a stvoril svet ako laboratórium viery. Že má tu svoje záchranné páky, o ktorých častokrát ani netušíme, o ktorých možno ani, ktorým ani nerozumieme celkom. Máme mohli sa snažiť naplniť alebo výjsť im v ústretí s takou väčšou slobodou. Pretože keď si to, čo človek uvedomí, že môžem robiť aj chybu, môžem sa aj pomýliť, že je tu nado mnou nejaký taký v prvom slova zmysle niekto, kto ma chráni, kto vie aj to, keby som sa pomýlil v tom mojom snažení, v tom hľadaní, vie to nejak napraviť. Takže toto je taký jeden rozmer, ktorý chcem povedať aj preto, že častokrát stretávam sa s ľuďmi, ktorí majú obrovské očakávania od seba. Očakávania, ktoré sú ako keby nedovoľujúce robiť chyby. Nedovoľujúce zlyhať. Nedovoľujúce akoby ísť niekedy na tú pravdivosť toho, že nevládzem, alebo že sa mi nedarí, alebo že momentálne neviem, ako ďalej pokročiť. A o to by som chcel, aby sme sa tak možno oslobodili. Ja sa to tak modlím za vás všetkých, ktorí nás teraz počúvate, že ktorí možno máte takéto očakávania od seba, že sa myslíte, že kopírujete nejaký také Božie očakávanie v vašom živote, ale ja dnes hovorím, že Boh hovorí, nemám také očakávania na teba, ktoré by čakali, že budeš vždy perfektný, dokonalý, neomylný. Také očakávania na teba nemám. A modlím sa za to, aby každý, kto to potrebuje, mu to prinieslo také oslobodenie, že môžeme tak vydýchnuť, že Bože, ako to dobre, že ma takto poznáš, že nečakáš od mňa veci, ktoré neviem dať, aby som si to nemusel vyčítať, aby som nemusel upadnúť do nejakej rezignácie, do nejakej depky z toho, že som ťa sklamal. To, čo tu tak radi hovoríme, že Boha nemôžeš sklamať, pretože Boh ťa pozná a to je veľmi dobré. Takže to je taký jeden rozmer toho, že očakávania na seba, ak chceme nejaké mať, tak skúsme upraviť aj podľa tejto pravdy, že žijeme v laboratóriu viery a to veľakrát mení tie veci. Druhý rozmer toho očakávania, takého hlavnej charakteristiky každého z nás voči sebe samému, je krásne vidieť v tom, že aj keď Boh hovorí, že tejto dnešnej nedeli, prvej adventnej k nám, že keď očakávate, tak očakávate bedlivo, tak teraz by sme si mohli povedať bedlivo, tak to nemôžem si ani trošku zdriemnúť, nemôžem ani trošku vypnúť svoju pozornosť na to, čo Boh robí, čo Boh so mnou chce žiť. Ale napadá ma iný taký príbeh, veľmi, veľmi, veľmi známy, ktorý poznáte z Ježišovho života, z jeho života spolu so svojimi priateľmi, apoštolmi, keď po poslednej večeri odchádzal do Getsemanskej záhrady a medzi jeho učeníkmi, apoštolmi bola práve tá mentalita, že Pane Ježišu, my ťa nikdy nesklameme, my ťa nikdy nezradíme, my budeme vždy bdeli, život za teba položíme. Oni sa takto hecovali navzájom. A Ježiš išiel s nimi do Getsemanskej záhrade, zavolal tých troch najbližších, ktorých mal, povedal im, prosím, bedlite so mnou chvíľku. A oni všetci pospali. A Ježiš nerobil z toho nejakú vedu, pretože vedel, že aj toto sme my. Že človek niekedy sám seba hecuje, že Pane, chcel by som žiť s tebou, ako to len ide, na hranu. A zrazu si uvedomí, že driemem, že čo si mi uniká, že nevládzem, nemám chuť. A Boh
hovorí, poznám ťa, mám pre teba slabosť aj takéhoto, aký si. A to je veľmi dobré, že to tak je. A znova tak sa chcem modliť za vás, ktorí nás počúvate. Možno ste práve v takejto situácii, že mám čosi veľké podľa takej vašej pravdy a možno aj tej reality života uniklo s Bohom. Že ste nejak zadriemali, že ste niekde prispali v niečom a teraz si to chcete vyčítať. A ja by som chcel, aby na vás zostúpil taký duch slobody a aby ste si povedali, že ideme ďalej. Ideme ďalej očakávať. A trošku sa otrasieme. A znova sa schopíme a Pane, pomôž nám. A ty kráčaš s nami, ty si tu s nami, ty si ten, ktorý si prítomný. Takže toto sú také rozmery toho očakávania, ktoré myslím a o ktorom chcem hovoriť, že to je to, na čom záleží. A keď chceme teda hovoriť o tom charaktere, že ako vlastne očakávať, tak mi prichádzajú na také dva príbehy, ktoré tu chcem povedať. A jedno je také podobenstvo, nie z Biblie, ale podobenstvo, ktoré pochádza možno zo života, ktoré si vieme predstaviť. A skúste si predstaviť, že možno máte doma nejaké akvárium. V tom akváriu chováte nejakú rybku. A tá rybka je taká zvedavá na život. Ona si hovorí, že čo je ešte okrem tohto akvária, v ktorom ja žijem tu, v tejto kuchyni, v tomto dome, s týmito ľuďmi. A teraz niekto ide vymeniť vodu tomu tej rybke v tom akváriu, zoberie ho niekde do nejakého dresu alebo do nejakej vane. A teraz sa stane, že sa to prevrhne, tá rybka prejde cez všetky tie vodovodné trúbky a zrazu sa ocitne niekde v rieke. A tá rieka ju zavedie niekde do obrovského prístavu, kde už je more a oceán. A zrazu tá rybka si uvedomí, že wow, že toto je svet. Toto je rozmer života. Toto všetko je predo mnou. A teší sa z toho, že čo všetko ma ešte v tom živote stretne. A zrazu vidí akoby na hladine toho prístavu vidí také farebné škvrny. Voda má rozličné farby. Farby dúhy. Fialová, oranžová, zelená, modrá. Povie si, to musí byť niečo perfektné. Idem sa na to pozrieť. Vrhne sa do toho a zistí, že to, čo my už dávno vieme, že keď je voda na vrchu farebná, tak to veľakrát znamená to, že je tá voda znečistená niečím. A v tom prístave, komu si unikla nafta do vody a tá ryba v tom pláva, zrazu si uvedomí, že toto nie je dobré. Z tohto sa ochorie, z tohto sa môže umrieť. A toto podobenstvo hovorím preto, že naše očakávania sú niekedy takéto, že my máme veľkú túžbu potom výjsť z nejakých svojich štruktúr, zo svojich hraníc, čo sme ešte nepoznali, ísť tam, kde sme ešte neboli, zažiť to, čo sme ešte nezažili. A ten svet, ktorý nás obklopuje, obrovský, plný neznáma, plný veľakrát aj takých lákadiel, takých vecí, ktoré vyzerajú dobre, ale keď človek sa do nich vrhne bez hlavu, tak zistí, že to nie je až také dobre, ako to vyzeralo. A preto tento príbeh hovorím, že my budeme žiť tieto 4 týždne do Vianoc, budeme žiť tie očakávanie voči sebe samému a možno aj teba nebaví momentálne len to, čo robíš, alebo tam, kde sa nachádzaš. Možno si už spoznal všetko v tom úvodzovkách, v tom akváriu svojho momentálneho života a túžiš ísť na slobodu. A keď budeš o to prosiť, určite niekto možno prevrhne ten tvoj svet, a ty sa ocitneš niekde v novom svete, v nových možnostiach, v nových priestoroch, neznámych priestoroch, tak prosím, daj taký pozor na to, že aby si sa nehrnul bez hlavu tam, kde za prvým čím pekným, čo sa leskne, čo vyzerá farebne, čo vyzerá príťažlivo, ale skúsme byť taký múdry v tom, čo je taký možno opakom tohto príbehu, ten druhý príbeh, ktorý chcem povedať. A ten príbeh, ktorý ma napadol z známej série, ktorú určite poznáte, to je séria H2O. Tam je jedna taká časť, ktorá mi prišla na úm a tá sa volala, že prameň. A práve sa hovorí o tom, že čím ďalej si od prameňa, od zdroja, tým máš väčšiu šancu plávať v znečistených vodách. A čím bližšie ideš ku prameňu, ku zdroju, tým je väčšia šanca, že tá voda je čistejšia, priezračnejšia, čerstvejšia, opravdivejšia,
živšie, ak by sme takto mohli povedať. A my všetci, ktorí žijeme svoj príbeh, potrebujeme pamätať, že v tých očakávaniach voči sebe sa určitým spôsobom nachádzame v tom modeli života, ktorý je protiprúdový. Všetci vieme, že ten prúd ide jedným smerom a my, keď chceme ísť ku Kristovi, keď chceme niekde pokročiť, keď chceme výjsť z toho svojho momentálneho statusu života, možno potrebujeme si uvedomiť, že kráčame proti prúdu, že pomáha nám ten príliv, o ktorom sme teraz pred chvíľkou v tej modlitbe spievali, že ten príliv niekedy urobí tú prvú takú vec, že nás zodvihne z toho prístavu, kde sa niekedy motáme v tých všelijakých veciach a nás do ústia rieky, v ktorej zacítime, že tu je tá voda iná. Tu je niečo, po čom túži moje srdce. Niečo, čo má opravdivú hodnotu, kvalitu, za čím chcem ísť. A človek chce ísť za tým, ale uvedomuje si, že vlastne kráča svojím spôsobom proti prúdu mnohých vecí, svojich zvykov, tejto doby, času, názoru ľudí častokrát, svojim vlastným slabostiam. Takže to je očakávanie, taký druhý rozmer toho očakávania, že mať takú obozretnosť voči tomu, keď hľadáme nové veci a zároveň pamätať, že to očakávanie a naplňanie toho očakávania nebude také proprúdové, že to bude tak ľahúčko, že budeme potrebovať akoby zápasiť o niečo, čo za to stojí. A keď hovoríme o očakávaniach, ešte ma napadá taká možno základná otázka, že ako ja vlastne zistím voči sebe, či očakávam. Ako to zistím? Sú na to nejaké ukazovatele, ktoré by mi mohli tak akoby pomôcť sa v tom vyznať a v tom sa zorientovať. A znova napadá taká analogia, ktorá bude ľahko pochopiteľná. Zoberme si taký príklad, že mali by sme vedľa seba, kde my bývame, nejakú rodinu, možno manželov, ktorí jedného dňa sa začnú správať veľmi tak čudne, že napríklad idú do obchodu a kúpia takú vaničku plastovú, meter veľkú a chlap ju nesie pod plecom takto domov a zastavíme ho a pýtame sa, že na čo ti taká vanička, však ty sa do nej nezmestíš, ani tvoja žena sa do nej nezmestí. A on povie, to budeme potrebovať, pretože očakávame v našej rodine prírastok. A susedia povie, aha, tak to je jasné. Tomu rozumieme. A potom sa urobí ešte veľa takých vecí, takých veľa krokov, ľudia, ktorí očakávajú, urobia, ktoré vyjadrujú niečo, čo sa momentálne nepotrebuje. Napríklad idú a kúpia kočík. V tom kočíku nikto z nich sa voziť nebude, samozrejme. Alebo idú do obchodu a nakúpia veci, ktoré si nikto z nich neoblečie, lebo sú príliš malé. Pamätám si takú srandovnú príhodu jedného človeka, ktorý prišiel do jednej rodiny a tam čakali bábetko a mali tam kúpené také maličké topánočky. On to tak chytil do ruky a hovorí, je taký dobrý prívesok na kľúče. Lebo on to mal deti také zavasené v aute a on nerozumel tomu, že také niečo je potrebné aj na niečo iné, ako zavesiť si to v aute niekde na hojdačku. A presne o tom to je, že to, čo nám ukáže, že my žijeme očakávanie voči sebe samému, podľa mňa je v tom, že robíme kroky, ktoré momentálne nedávajú nejaký zmysel, ale poukazujú na niečo, čo má prísť. Vtedy vieme sami o sebe, že som v tom očakávaní, že robím niečo, čo ma chystá na niečo, čo ešte len je na horizonte tých udalostí, ktoré ku mne prichádzajú. A to, čo na horizonte je, prečo to očakávanie vlastne máme celé žiť, som povedal na začiatku, pretože sa blížia Vianoce. A to je taký poetický názov. Mám rád slovenčinu, pretože naozaj v tom slove Vianoce je slovo noc. A ono veľmi pekne vyjadruje veľkosť toho, čím Vianoce sú, že poprvé, že sú boli a vždy zostanú obrovským tajomstvom, ku ktorému sa nedá pristúpiť akoby vodne, vo svetle, ktorému sa nedá úplne porozumieť. A to je toto tajomstvo, ktoré som povedal na začiatku, že Boh sa rozhodol kvôli svojej slabosti pre človeka, Boh sa rozhodol stať sa človekom. Na to sa chystáme. To očakávame.
znova akoby takým novým spôsobom, pretože to nie je len nejaká všeobecná pravda, že Boh sa stal človekom Ježišom Kristom pred 2000 rokmi, ale to tajomstvo je niečo, čo sa týka nášho života, že ty vieš presne povedať o tom, že ako to vlastne je, že Boh sa v tebe stáva človekom. Vieš o tom presne hovoriť? Není to pre teba rovnako ako pre mňa, pre každého, koho poznám, obrovské tajomstvo? Tajomstvo, na ktorom nemáme nejaký patent, že zajtra sa ráno zobudím a Boh takto bude vo mne pôsobiť, že to mám nejako naplánované, naprogramované. Keby som to aj mal, nič z toho nebude. Lebo Boh príde tak, ako sám chce. Tak, ako vie, že to je potrebné. A to je veľakrát úplne ináč, ako my máme nejaké svoje očakávania, svoje nejaké predstavy. Čiže znova sa vrátim k tomu, že očakávanie niečoho, čo má prísť, to je to, na čom záleží, pretože sa chystá niečo obrovsky veľké, chystá sa akoby také znovu prežitie toho nesmierneho tajomstva našej viery, ktoré nazývame tajomstvo vtelenia. Boh, ktorý je nekonečne veľký, nekonečne mocný, nekonečne svätý, sa rozhodol postupne stávať každým z nás. Chce bývať v každom človeku, chce rásť v každom človeku, chce sa narodiť v každom človeku. A to je niečo, na čo sa oplatí pripraviť práve tým očakávaním, o ktorom tu dnes hovoríme. Boh, ktorý je veľký, Boh, ktorý prichádza na tento svet, to je ten, ktorého veríme. To je ten, kvôli ktorému žijeme. To je ten, pre ktorého sme dnes sem prišli a ktorého chceme aj naďalej chváliť svojimi modlitbami. Možno aj preto je to cirkvi také zaužívané, že noc, ktorú nazývame, že Vianoce, v sebe ukrýva to tajomstvo, že ideme a pôjdeme, verím, že aj tohto roku o polnoci niekde do kostola na svätú omšu a pristúpeme k tomu tajomstvu, že Pane, ja ti veľmi ďakujem za to, že aj vo mne sa chceš stať človekom. Že aj vo mne chceš prebývať. Napriek tomu, aký som, napriek tomu, ako niekedy neviem očakávať dosť bdelo a dosť silno a dosť pozorne. Chcem sa tak modliť na záver možno za každého z nás, čo teraz tu sme tak prítomní v tomto premýšľaní o očakávaní, že dovol Bohu, aby mohol k tebe prichádzať, aby sa mohol stať súčasťou tvojho života. Pane, ja ťa chválim za to, že si nikoho nevylúčil z tohto obrovského tajomstva, že ty prichádzaš ku každému z nás a hovoríš nám aj dnes, chcem prebývať v tvojom živote. Chcem ja, veľký, mocný, nekonečný Boh, sa nechať ohraničiť tebou, každým z nás, tým, čo žijeme, tým, kde žijeme, tým, aký sme. A ja ti za to veľmi ďakujem, pretože to je vec, ktorá ma naplňa radosťou, takou bázňou. Modlím sa za všetkých, ktorí o tom nevedia, že to takto je, ktorí tomu neveria ešte. A prosím za nás, aby sme mali takú milosť svedčiť o tom, že to, čo žijeme, nie len náš príbeh, ale to, čo žijeme, je aj tvoj príbeh. Ďakujeme, že si svet stvoril ako také laboratórium, v ktorom sa môžu robiť aj omily. A ty tie omily zvládáš, v ktorom robíme aj chyby a ty napriek tomu zostávaš súčasťou našich životov, si blízky, si ten, ktorý máš rád, si ten, ktorý sa o nás staráš. Ďakujem, že nás dnes oslobodzuješ od prílišných očakávaní, nereálnych očakávaní, od dokonalých očakávaní voči sebe samým. Ďakujeme, že nám dávaš slobodu byť sebou, ale byť aj tvojimi, Božími. Amen.
brány ukryté, ktorým pôjdeme. Tam, kde nejakej cesty nie, ty vravíš, poď, nechaj zaviesť, hlas môj poznáš. Tam, kde ja vidím múry len, ty vidíš brány ukryté, ktorými pôjdeme. Tam, kde nejakej cesty nie, ty vidíš, poď, nechaj sa viesť, hlas môj poznáš. Skúmaš srdcia, skúmaj moje, súď ma, nech je spravodlivé. Skúmaš srdcia, skúmaj moje, súď ma, nech je spravodlivé. Ježiš, Ježiš, to je meno ako meč, ktoré mene zvíťazí.
skúmaj srdcia, skúmaj moje, súď ma, nespravodlivé, Ježiš, Ježiš. Tvoje meno ako meč, v tvojom mene zvíťazí. Ježiš, Ježiš, tvoje meno ako meč, v tvojom mene zvíťazí. Ježiš, Ježiš, tvoje meno ako meč, v tvojom mene zvíťazí. Vždy zvíťazím, Ježiš, Ježiš. Ježiš, Ježiš, tvoje meno ako meč, tvoje mene zvíťazí. Ježiš, Ježiš, tvoje meno ako meč, tvoje mene zvíťazí. V tvojom mene zvíťazím. Ježiš, Ježiš, tvoje meno ako meč, v tvojom mene zvíťazím. Sľuby sú áno, amen. Tvoje sľuby sú amen. Pevný postávaš na rechy.
Ježišu Christu, áno, amen. Tvoje prísľuby sú áno, amen. Bo si dobrý, si verný Boh. To, čo si ty nás povedal, to platí. Ty sám dohliadaš na to, aby slova, ktoré si nad nami povedal, aby sa vyplnili. Tvoje prísľuby sú áno, amen. Máme spievať, že on je verný, že je verný, že dodržiava svoje slovo. V streame chcem dať priestor vám, aby ste mohli prispieť na službu, ktorú robíme. V každom livestreame dáme priestor na zbierku. A možno pre tých z vás, ktorí chcete prispieť na to, čo robíme, alebo pre niektorých z vás to môže byť taký krok viery. Možno v oblasti financií, možno taký prejav štedrosti. A zároveň buďte úplne slobodní a táto zbierka je úplne dobrovoľná a každý, kto chce, môže alebo nemusí prispieť. A teraz na vašich obrazovkách sa zobrazí QR kód, kde môžete prispieť akokoľvek sumou našu službu, ktorú robíme. A túto službu už robíme zhruba 11 rokov. Je to služba Gazon, celoročná služba. Týka sa Gazon Tour, Gazon konferencie. Ale aj počas tejto pandémie robíme pravidelné live streamy, aby sme tak nás spoločne pozbudzovali v modlitbe a viere v to, že mocnejší je Pán. Takže vás pozývame k viere, štedrosti a slobode počas tohto času, tejto piesne prispieť na službu, ktorú robíme a chceme ďalej robiť na Slovensku a v Čechách. Ďakujeme. Ostávaš na veky, verný si ty. Tvoje prísľuby sú áno, amen.
som svet, spieval si nado mnou. Vždy si bol ku mne tak láskavý. Skôr než dýchať som smel, vdýchol si život svoj. Vždy si bol ku mne tak láskavý. O, ty mocná, večná, nekonečná láska Otca k nám, ty opustíš stáda, neprestávaš, kým nenájdeš mňa. Nedá sa kúpiť, nedá zaslúžiť, stále dávaš seba viac. O, ty mocná, večná, nekonečná láska Otca k nám. Som bol, o mňa si zápasil. Vždy si bol ku mne tak láskavý. Keď slabý som bol, za mňa si zaplatil. Vždy si bol ku mne tak láskavý. Večná, nekonečná láska Otca k nám. Ty opustíš stáda, neprestávaš, kým nenájdeš mňa. Nedá sa kúpiť, nedá zaslúžiť, stále dávaš seba viac. O, ty mocná, večná, nekonečná láska Otca k nám. Hej, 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 láska k nám, Ješua. Nech tma, čo neprežiariš, vrch, ktorý nezdoláš, tak chceš ma. Ktorý nezvalíš, vám čo neodzbrojíš, tak chceš ma nájsť. Tma, čo neprežiariš, vrch, ktorý nezdoláš, tak chceš ma nájsť. Múr, ktorý nezvalíš, vám čo neodzbrojíš, tak chceš ma nájsť. Tma, čo neprežiariš, vrch, ktorý nezdoláš, chceš ma nájsť. Nie je múr, ktorý nespalíš, mám čo neodstrojíš, tak chceš ma nájsť. Hey! Nie je tma, čo neprežiariš, vrch, ktorý nezdoláš, tak chceš ma nájsť. Nie je múr, ktorý nespalíš,
sa k nám, ty opustíš stáda, neprestávaš, kým nenájdeš ma. Nedá sa kúpiť, nedá sa slúžiť, stále dávaš seba viac. O, ty mocná, večná, nekonečná láska Otca k nám. V tejto nekonečnej láske odídeme s požehnaním. Pán s vami. Nech vás v tomto období očakávania žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Dobrorečme Pánovi, Bohu, vďaka. Priatelia, ďakujeme veľmi pekne, že ste boli spolu s nami tento čas, že sme sa spolu mohli modliť a kráčať vo viere. Mne ostáva vyhrbať výhercu alebo výhrekyňu, ktorá vyhrala poukážku do Godzone Academy. Natália Herzogová, prosím, napíš nám na godzone@godzone.sk, vyhrávaš túto poukážku do Godzone Academy na 6 mesiacov, môžeš ju niekomu darovať alebo využiť sama. A zároveň to je ponuka aj pre všetkých z vás, ktorí možno hľadáte inšpiráciu na vianočný darček, komu možno niečo venovať, niečo hodnotné, tak sme v Godzone Shope vyrobili takéto darčekové poukážky do Godzone Academy na 3, 6 alebo 12 mesiacov, ktoré môžete niekomu darovať a ten človek získa taký plnohodnotný prístup ku všetkým kurzom, ktoré sme už vydali alebo vydáme v Godzone Academy. Takže godzoneshop.sk, takéto krásne poukazy sú tam. A zároveň sa vás teším už o týždeň na ďalšom livestreame a tiež moja Michina naznačuje to, že už o 2 týždne sa vidíme a počujeme na Godzone Tour Online 2020. Všetky informácie a to, ako to prebehne, nájdete na stránke tour.godzone.sk. Bude to v piatok a v sobotu 11. a 12. decembra o 8. večer. Na tomto webe budem vysielať špeciálny, úplne nový program, ktorý je kombináciou filmových scén a hudobného programu. Veľmi sa vás tešíme a vidíme sa o týždeň. Ahojte. Sa jej zapáči, čo sa jej...
Čas dvihnúť hlavu, tvoj
pastier prišiel, pozri mu do očí. Postav sa čelom vetru, postav sa do tmy svet, postav sa medzi ľudí a všetka Ježiš, Ježiš. Postav sa čelom vetru, postav sa do tmy svet, postav sa medzi ľudí a kríč Ježiš, Ježiš. Postav sa čelom vetru. Robí, tak to robí naplno. A Biblia je plná šialených príbehov a neuveriteľných zázrakov. Práve preto, že Boh nerobí veci inak než na 100%. A dnes večer je jeden z týchto zázračných večerov. A keď sa pozrieš okolo seba, alebo keď zavrieš oči a pozrieš sa do svojho vnútra, tak to spoznáš tiež. A ja sa ťa pýtam, aká je tvoja reakcia na to celé? Budeš len takto ticho stáť a pozerať sa? Alebo zoberieš všetko, čo je vo svojom vnútri a pridáš sa k nám a rozpútaš šialenú oslavu na tomto mieste. Pretože, priatelia, toto je zimný štadión, môžeme tu robiť, čo chceme. Môžeme tu tancovať, skákať, kričať, spotiť sa. To všetko, pretože on je hoden. Ideme na to?